Ahoj, potrebujem zachytiť jednu myšlienku, hlavne pre seba. Poznáte tie dni, keď máte veľa energie a máte pocit, že idete správnym smerom, že proste viete, čo chcete vytvoriť a idete proste si plniť svoje sny. A úplne je tam ten náboj nádherný, proste áno, ja viem, že sa mi to podarí, je to proste super, alebo mám skvelý nápad, áno. A potom, za nejaký čas, u niekoho rýchlejšie, u niekoho kratšie, príde obdobie tej vnútornej sabotáže, kedy je tam práve pocit, to je úplne na prd, nič mi nefunguje, áno, alebo proste, čo som to vymyslel za blbosť a tak ďalej, akože čo si o sebe myslím, veď vlastne nič nemám, veď na to nemám, alebo rôzne takéto myšlienky, ktoré sa tam môžu objaviť. Tak teraz som mala taký vhľad do toho, že vlastne čo sa deje v týchto momentoch, čo sa deje je, v angličtine je na to také slovo reconciliation, čo je vlastne zarovnanie. Akoby, áno, napráva sa, zarovnávajú sa všetky veci, ktoré boli vychýlené a niekedy, keď je tá energia príliš veľká, čo býva často aj u manifestujúcich generátorov, že vlastne vyhrnieme veľa energie a je proste tam veľké nadšenie pre to, čo ideme vytvoriť, tak niekedy máme potom tendenciu vlastne akoby zachádzať už do toho prehnaného chcenia a vlastne tam začína už akoby vystrkovať rožky niekde trochu ego. A vlastne potom, keď následne prichádza takéto obdobie vlastne toho opačného protipólu, tak je to vlastne len taká akoby kontrola, áno, je to proste normálne, tie vlny sú, je to normálna sinusoida života a vlastne energie sú nižšie a my vlastne sme konfrontovaní s tým vlastným kritikom, ktorý nám to sabotuje. A ten účel nie je sabotovať, ale účel je, aby ožilo to práve jadro. Áno. Nikita, poď sem. Takže účelom je, aby vlastne ostalo len to, čo je čisté a čo ide zo srdca. A všetko ostatné odpadlo. Takže tým, že my napríklad niekedy si dovolíme ten sen akoby pustiť, áno, alebo to, čo chceme pustiť, tak vlastne tým opadáva vlastne všetko, čo nebolo postavené na pevných základoch. A z mojej skúsenosti po nejakom čase, u mňa teda to už býva veľmi krátky čas, sa vlastne vráti ten istý sen naspäť, alebo tá túžba, alebo ten nápad, alebo čo tam bolo, vráti sa naspäť a zás máte chuť ho akoby vytvoriť. A medzi tým, čo sa stalo, je opadlo len všetko to navyše, to blato, ktoré tam na tom proste bolo namotané. A to sú všetky tie naše strachy, bolesti a tak ďalej, áno. Ale to čisté jadro sa vždycky vracia. Takže pokiaľ máte nejaké to obdobie, kedy máte tie prepady, tak si len pripomeňte, že sa deje len to zarovnanie. Áno, aha, teraz opadáva to ostatné, takže to môžete ako pustiť a aby ste neživili príliš toto obdobie, pretože to je potom tiež ego, samozrejme, keď spadáme do obete, že sme na nič a tak ďalej. Takže len to proste pozorovať, aha, teraz tu idú tieto myšlienky, OK, tak ja napríklad v tomto období akoby radšej nič netvorím, aby som nemanifestovala tu na toto a proste len čakám, kedy to všetko prejde. Viem, že to sú tie otrasy a tak to neopadáva. Všetko, čo nie je pravé. Všetko, čo nie je láska. Všetko, čo nie je moja čistá duša. Tak ja vám prajem krásny život, krásne manifestovanie svojich snov. Namaste.